Referenčnú sumu určuje raz ročne sociálna poisťovňa a je platná vždy pre nasledujúci kalendárny rok. Pre rok 2025 je referenčná suma vo výške 684,10 eur a táto referenčná suma vlastne definuje, či sporiteľ má nárok na programový výber alebo nemá. Pokiaľ jeho dôchodok z prvého piliera prekročí túto hodnotu, sporiteľ si môže s úsporami rozhodovať podľa svojej vlastnej vôle. Pokiaľ nie, musí si dokúpiť doživotný dôchodok za úspory v druhom pilieri. Referenčná suma sa určuje ako priemerný dôchodok v danom kalendárnom roku a logika za tým je taká, že každý poberateľ dôchodkov by mal na dôchodku mať minimálne dôchodok vo výške referenčnej sumy. V tejto referenčnej sume sú zahrnuté starobný dôchodok z prvého piliera, invalidný dôchodok, pozostalostný dôchodok, vrátane výsluhového dôchodku či dôchodok vyplácaný z cudziny. Čiže všetky tieto dôchodky sa sčítajú pre sporiteľa a porovnávajú sa na referenčnú sumu.